Stáva sa aj dám, že sa ráno zobudíte a máte pocit, že ste ešte unavenejší, než keď ste si išli večer ľahnúť? Je to hrozný pocit však. Otvoríte oči a prvé, čo cítite, je tá pulzujúca bolesť v krku alebo stúhnutosť v ramenách, ktorá vás núti povedať si, ach nie, zase takýto deň. Úprimne, zlý spánok má taký obrovský dopad na celý náš život. Necháva nás vyčerpaných, so zlou náladou, v práci sa ťažko sústredíme a sme podráždení na svojich blízkych. A viete čo? Celé roky som si myslela, že je to stres alebo môj madrac. Ale v skutočnosti som zistila, že tieto problémy sú veľmi často spojené s jednoduchým zlým nastavením chrbtice počas noci, a to všetko kvôli klasickým vankúšom, ktoré jednoducho neposkytujú oporu, ktorú potrebujeme. Váš súčasný vankúš je možno tým skutočným vinníkom vášho každodenného nepohodlia. Je na čase rozlúčiť sa s tými nepokojnými nocami, keď sa prehadzujete a neviete nájsť polohu, a s tými bolestivými ránami, keď potrebujete 3 kávy, len aby ste sa prebrali. Predstavte si, aké by to bolo mať konečne hlboký a skutočne regenerujúci spánok, kde každé prebudenie znamená sviežosť a čistú energiu. Presne preto som vám dnes chcela povedať o mojom objave. Je to vankúš Derila Ergo. Úprimne, pre mňa to bolo revolučné riešenie. Mimochodom, kliknite na odkaz v popise, ak chcete vidieť, ako vyzerá, kým vám o ňom rozprávam. Má jedinečný dizajn v tvare motýľa a zo začiatku som si povedala, to je zvláštny tvar. Ale nie je to len na okrasu. Je to vedecky navrhnuté pre vaše blaho a práve to mení všetko. Vďaka pamäťovej pene s vysokou hustotou sa Derila Ergo prispôsobí milimeter po milimetri tvaru vašej hlavy a krku, pričom ponúka úplne personalizovanú oporu a optimálnu úľavu od tlaku. Vidíte tie podporné krídla na bokoch? Sú špeciálne navrhnuté tak, aby znižovali napätie v ramenách, čo umožňuje udržiavať prirodzené zarovnanie chrbtice. A na tom všetkom je najkrajšie to, že bez ohľadu na vašu polohu pri spánku, či už spíte na boku ako ja, alebo radšej spíte na chrbte, či dokonca na bruchu, Derila Ergo sa prispôsobuje v reálnom čase, aby vám poskytol bezkonkurenčné pohodlie a stálu oporu celú noc. A je tu ešte jedna skvelá vec na tomto inteligentnom dizajne. Podporuje lepšie dýchanie tým, že otvára dýchacie cesty, čo môže dokonca pomôcť znížiť chrápanie. Takže sú to pokojnejšie noci pre vás, ale aj pre vášho partnera, čo je obrovské plus. Navyše, niektoré modely obsahujú chladiacu technológiu na odvádzanie tepla, čo vám zaručí príjemný chlad počas celej noci. Takže koniec s poteným prebudeniam a hľadaniu chladnej strany vankúša. Je tiež vyrobený z hypoalergénnych a priedušných materiálov, takže je ideálny, ak máte citlivú pokožku ako ja. Naozaj to prispieva k zdravému a čistému prostrediu na spánok. Nemôžem dostatočne zdôrazniť dôležitosť dobrého nastavenia chrbtice. Naozaj sa to nedá podceňovať, pretože to znižuje tlak na kĺby a svaly, podporuje lepší krvný obeh a konečne umožňuje vášmu telu úplne sa uvoľniť a zregenerovať. Z Derila Ergo si nekupujete len vankúš. Investujete do svojho zdravia a dlhodobej pohody. Je to naozaj viac než len doplnok do postele. Je to prísľub pokojných nocí a energických dní. Predstavte si, že sa každé ráno zobúdate bez akejkoľvek bolesti, so svalmi krku dokonale uvoľnenými a s čistou mysľou, pripravený vrhnúť sa do nového dňa. To je realita, ktorú mi Derila Ergo ponúkla, a nie som jediná. Zákazníci svedčia o neuveriteľnej premene ich spánku. Hovoria o hlbších nociach, masívnom znížení bolestí a celkovom zlepšení kvality ich života.